máš na spýtať ďalšieho... Čakať. A tak. Teda pýtať ďalšieho partnerom GTA 5, nemal som vyťahnutý mikrofón, ale... Koho to zaujíma? No. Minulé sme skončili, keď Michael si... tak nejak zase pokúral tú svoju family. Get back here. Ľubím ťa. No, mám tu tak trošku menej. Menej. Více menej. Upravenú motorku. No, dosť dobre vyzerá podľa mňa taký ten streetovejší štýl. A vyzerá fakt jak tá motorka, že keď iba chvíľku. Iba trošku pridám a už ma to kopne hore. Tak to vyzerá, jak tie motorky. A to je dobré. Ideme za chvíľku na ďalšiu misiu a ja si tu dám VIP. OK. Tak som mŕtvý. Tak som mŕtvý. Paráda. OK. Tak sa zjavíme a ideme na tom. No. Včera som bohužiaľ nevedel natočiť video, pretože som mal dosť takú debilnú náladu. A aj dneska som bol trošku tak mimo. Takže myslel som si, že nakoniec ani vôbec nič natáčať nebudem. Bude taká menšia pauza, ale o, tu sme tak. Kámo, tak už nám nechyba veľa misií. To už sme... Ty kok. No ani. Architect Plant. A to asi budem kradnúť nejaké architektové. Teraz bude dlhší part. Tak to chcem, tak to cítim, tak to vidím. A na to sa napijem. Sorry. No. Oh. Poď, loading. Ja tam nevidím, ja tam mám FPS-ka. No čo je? Hra sa sekla. Kokos. To je dosť zlej. Á, ideme. Teo Architect. Hey, stupid! You can't be on here without a hat! Yeah, thanks a lot. Okay. A to si máme prísť za ním? Poď som ho narazil. Rýchlo preč! Dobre, bereme rýchlo jeho auto. A to bude iba taká ľah misia. Oni úplne všetci tam. Nabok! Sorry bro, ale... Čo nepočúva. Paráda. Nevidíme, ne? Ne, nejde. Ja nemám kde ísť! To je dosť zlý. Dobre. Oh. Stop your car there. Wow. So close. Kokos, ale tak... Ty... Oh, no to ja som teraz pasí. Z každej... To vážne nie je dobré. Dobre, stane neprejdem. Yes! Neverím! Zdrhol som. Dobre. Pamäť. A Garment Factory, huuu! A to čakám. Fuck me. Oh, pardon, som si grgol. Ale tá voda som no... robí divý. Oh, boč. Poď. Dobre. Dobre. Pozor. Tam už niečo iné. No to sme nemali dlho.
Can block. Rovinka. Chodník, no. Dobre. Čo? S takýmto shit to na mňa ide. Ja mám nejaký to BMW, alebo čo to je. Pristupujeme. S kufríčkom. Mission passed. Konec. OK. To je dobré. Jak sa sami sa zatvorí. Ja si na chvíľku iba odskočím na malú chvíľočku, takže... Zatiaľ... Strich. OK, som späť. Myslím, že môžeme pokračovať. No. Don't think that. Ko? What the f... Neviem. Neviem, čo to je za misiu, keď tam je iba gold, ale... Why not? Go to Tracy. OK. A kde je Tracy, mi povedz. Oh, hell! Ja viem, že to sa nemá, ale... Nejaké samozrejme lepšie auto, čo tu dáme. Piči, to je lepšie auto. Aha, tu je Entity. Ok, tak iba trošku lepšie, tak samozrejme, nemusíme chodiť nejakých Lamborghini a také auta, takéto, takéto jemnejšie. Wow, kamo. To bolo dobré. Čo je to nejaký dom sa stáva? Ne. Fuck yeah, shit. Idem tam. Woo! Shit. To som trošku dostal. Ale iba trošku, iba trošku. Už úplne rozbiť. Dobre. Fix. Run. No, krásna. Nie rúžová, lososová. Až do záhrady. Game. Tu majú vy... Oka! To je dobré. Ako aj Franklin má výrivku. A bok. Čo to je také, že tak má... Auto, jak má Franklin, to je... To je Franklin až dvojča. Spoiler. Neviem, v novom DLC či kde. No, stále sa hovorí DLC, ale proste v novom update. Niečo má byť s Franklinom a CJom. To bude dosť zaujímavé. Lososové auto. Oh shit! Lososové auto. Čo robíš? No poď. Reaguj. Stoj. Dobre. Pa. Paráda. Lipopoučky. Už som to ani prečne mohol asi. Oooo, ty kokos to bol drift. Michael dom. Hm, tak to bol. Asi tak to bol. Niekto mu zase trtka ženu, ale... Ale why not? No, ideme za... Ale Tracy bude mať rád, to sa znamená rada rúžovú. Nie, pardon, nie rúžová. Lososová! Tak to si musíte zapamätať. Nie rúžová, lososová. Oh, kamo, stoj. Čiže stoj brzy. Aaaa, ďalšia. Ďalšie auto. Aj lososové auto je proste dobré. Oh shit. Pozor. A Tracy, ahoj. Čo je Tracy? Ahoj. Oh, takže nejaký... Neviem. Aký má Mini Cooper? Tracy proste. Také ženské auto. No, neviem, že Mini Cooper je práve ženské auto, pretože je to... Musí sa fakt dobre ovládať, keď je také malé, ale...
Ešte mám kúpiť niečo svoje žene, tak to bude asi mini čupkar. Akože za auto. Dobro. Toto si kúpim ja, kámo. Ona bude chodiť na takomto mini kúpri a ja na takom tu Dodge more. Nie, ja si... Mne sa páči dosť. Subaru. No, Subaru. A teraz kde? A neviem, koho hľadáme. Nejakého verejného znásilňovača alebo koho. A, cez kedy som prešiel. Krokohúb, krokohúb, poďme na krokohúb. Lambo! Je mi čas, ide mi čas. A čo akože... OK. Ja sa s ním srať proste nebudu. Hore. Hore, pičenie. Hore. Come on! Idi na bok. Nie, to bude fakt dobrá smrť. Rýchla. Bezbolestná. No. Proste ho to rozhodí na kaž. O, počkaj! Zlý čudlík! No a? Čo, aj prejdem hen. Nevadí, proste kop. Wow, kámo, čo sa ti stalo? Wow, vidíte, auta z Číny. Ne. Vôbec. Kúpite z Japonska. Japonská kvalita. Neviem, Číňania nemajú asi auto. Viem, že Japonci majú. Honda. Mazda. A ešte. Toyota, také pečenie. Kia. Myslím. No čo, vidí asi čo nič. Puuu. Mini Cooper! Ah, shit, pada plus... Čo? Oh. Pán management. Dobre, kúpujem... Oh. Dobre, kámo. Spiatočka, ak máte badass. Už dávno prešli Mike Walden, takže... Musím to zvrátiť. Dobre, bude to fakt tesné. Aby nás nevideli. Dobre. No to už nás nechytia. Dobre, tam nejdem. I'm a little keyed up, okay? I need to wind down. Maybe speeding and hitting people and swerving all over the place isn't the best way to relax. Opa, dar. Just saying, hashtag. Maybe it's the quickest way to get somewhere where I can't relax. Just saying, hashtag. Ishish. I know what I'm doing, baby. Just calm down. I think you're the one who needs to calm down. Sorry. No wonder I need medicating. On tak má rád svoje deti, Michael. What? We had to be sure. I just wanted you to speak to him. Dobrá misia toto bola. Thanks, Daddy. Bye. I'm glad I could use that paternal. Preskýho? Preskýho zabil. Nie. Bože. Ty si psychopat. Maniak. Barbar. To. A teraz. Ďakujem. Ďakujem, že si ho zabil. Máš to u mňa. 500 euro. Za takúto službičku. Prečo ne? Prečo ne? Nam.
Beatbox time. It's out. That's my boy. Okay. Čekaj. Kreslo do bojovej pozície. Okay. Prečo seká? Asi nemám miesto na disku, takže idem pozrieť, či mám ešte miesto na disku a ohlasím sa za chvíľku, takže zatiaľ čos. No, neviem, miesto na disku mám. Aha, tak asi ne, zase to seká. Nič, vieš, čo vyskúšam niečo porobiť, tak ešte sa ohlasím, takže čus. Zatiaľ, ja neviem, jak, neviem, čo s tým bude, takže zatiaľ čus. OK, čas. OK. No, už by to malo byť opravené, takže. Wow. What the hell is this shit? Počkaj, čakaj, čakaj, čakaj. Ah, už to ide. No. Ide na burial, right. Right. O, tu sa bude strílať, tu sa bude strílať. Čo je dobré, jo. Poďme na to. A ty kokos, už sme pri konci. Neviem, čo bude ďalej. To nevím. To nevím. Playko nemám. OK, to je si vyberáme. If you favor the firebomb containment drive option, you'll go in with that janitor's ID you picked up. It'll be at night. Ej, proste. Proste súhlasím. Haynes has given us the leftover money from the Polito job to pull this mission. Ja by som prakticky na ten job. Je to. Toto by Hacker. To je jedno. My to chceme mať fakt dobre. Darmo, že to veľa. A ja som neteorikio. Dobre. I don't know how long it'll take to get the network. The gunman's there to buy you the time you need. McCreary? He was part of a well-known Liberty City stick-up crew. Small world. Oh, tak to bude asi nejaký easter egg na GTA 4. The driver will be waiting outside on getaway. They'll sort Eddie Cho. Okay. Dobre, myslím, že máme. Chcem, aby to vyšlo. I'll make the arrangements and call you when we're ready. Alright, shit, hit. You know, I'm still looking into that union depository gig. It's real interesting. But I don't know if we can do it without you know who. Well, as long as he can't do it without us. Okay. Takže čo ideme robiť? It's because I'm not the one who's about to die based on some inappropriate decision I made a long time ago. Ah. Dobre, keď máme všetko pripravené, alebo čo? Asi, je. Burying the past, huh? Any fool should be able to turn over a new leaf, right? Well, first your new leaves aren't so very different from your previous leaves. It seems like they fell from a pretty similar tree. And second, this is the age of the internet. Aha. Nothing is forgotten. There are no. Ako to ste bude to je, no. Ale ešte tam sú viacej tých kanistrov s benzínom. Ako si z neho robí srandu. Alebo rozťahujeme to ešte na viacej party. Dneska urobíme ešte túto misiu. Lebo asi bude dlhá. Takže táto posledná misia a potom koniec bude tohto videa a potom uvidíme čo ďalších partov. Ešte nás čakajú veľa misie, ale už to nepomáli za sebou. Behom 20 partov už máme fakt veľa vecí prejdené. Ale som, že jednu epizódu som stihol aj 5 partov, takže či 5. Jednu epizódu som stihol 5 partov. Why not? Za jednu epizódu som stihol aj 5 misií, takže to bolo fakt sila. Fakt sila. Čo je to?
Agent Stevie cleared the building. Čo sa deje? Dobre, proste nezdaj. Dobre. Must be an H thing. Great. Now there's something to look forward to. Is that an H? What's the plan again, man? And please, let me find someone shooting you for being so goddamn miserable. Ještě počkám, kým se to načítá, alebo port. Úplně nenačítá nič. Asi můžeme jít, ne? Jop. Ale věc jsem toto auto Michael aj vylepšil. Oh, shit. Nějaké auto. Dobré. Ale toto auto jsme dělali jinde. Kolo. Úplně spustil, že? A ne, jedno, kto to je terorista, paď to. Výskumného srediska pre atomové bomby. Musíš nás. Wow, všetko. This is on. Tu už čakajme. Ó, tak ideme. My už ideme na rovná tú misiu, kámo, no tak toto je iné. Tak toto je iné. Všetci kukli, všetko máme. Proste, on má byť pilot, ale... Ja tu proste to riešim. Ja tu vietam, takže... Dobre, budeme to trošku neférovo. Ven! Trošku nitra si tam je. Páď nitra! Nitro! Rekla... Obočka, kde mám letieť? Wow! Ja mám úplne inde letieť takto. Dobre, ďalší port. Wooo! Či nitro. Čau. Dobre. Dobre, to sa sústredím. Dobre. Kde mám ísť? Kde tu mám ísť? Počkej, tu mám ísť aj do vzduchu. I don't know. No to spravím trošku inak. Vyskúšam ísť ku tej budove, no lebo tu nie je nejako... Ja by som akože išiel hore rádo, lenže... Trošku nám zvyhávajú motory. Helikopter was destroyed. Ajde, ideme ešte raz.
I fly, jump zone, takže já mám výsku, aj za to máme toho pilota, kámo. Tak to povedz, turbo, nitro, všetko. Všetko, čo chceš. Auto to, kámo. Čo? Mal som vyskočiť, ne? Mal som? Asi nie. Asi som vyskočiť nemal, tak to vidím. Ale čo mám robiť? No. Ej, aha, tam to je hore. Poď hore, kamo. Ty kokos, však to každé svetlo je... Uha. To je mega dobré. Aj keď v realite by mohlo byť to mesto oveľa väčšie, ale... Okay. Ale poďme na to! Zoskakujeme, chlapci. Ale poďme. Michael. Franklin. No ja si počkám, ne. Ale poďme na to. Go to the FIB rooftop. Oh, no tak to je kamo. Takže my nejdeme na Maze Bank, my ideme na FIB rooftop. Nevadí. To je dobre. Vrtuník kde je? Vrtuník. Není. No, mal by som ísť asi nižšie, tak vidím. Dobre, ešte môžem. No počkaj na mňa, ne? Kokos. Vôbec nečakajú, to sú svinie. Videl som od Leleka, jak to natáčal, tak... On použil ten... hasičský spôsob. No ja som rebel, ja to robím po svojim. Dobre, teraz úplne zletím dole. To sa najviac dá. Môžeme ísť dnu, ne? Jop, dajme dnu. Zde neviem, keď to video vyjde. Keď tak pozerám na čas, tak... Asi ja zajtra. Vyskúšam do večera to dať asi. No. Dobre, sme vyspravení. Go to the server room. It's locked. I'm setting a charge. Hey, here you go, dog. That's a nice weapon. Good people bring the right tools for an occasion. Let's get ready. Big cocos. Yeah. Yeah, no shit. An explosion will tend to do that. I'm looking at the terminal. Programs are on your cell phone. Connected to the machine. They better be. You need to access my computer. Oh, the cocos. Jo, jo, ano, vy. Teď dva. Snaž 5-2. 5-2-6-9. Ja vôbec... Pidva. 17.
This ain't no scar. Там то було. Бле, почекай, розміщам, глядам. Tutaj. Dobry ci. Musi to prd. 9-2. 9-2-4-1. Dva. Tuto je. Ne, to je 40. 9-2. Am dá sa to aj tak, ježiš. Ja som to robil s myškou. 9-2. A tu je 9-2. 0-8. Dobre, vyplácame to, neviem kde to je. 36. 21. 35. 36. 30, je to tu, mám to. S, máme. Brut. Ti dáva. Aha. Oh shit. Nie je to tak celé. Bac. Dobre, toto už nestíham. Backdoor. Ok, dobre, počkaj. Rýchlo, hackeri všetko. Dobre, ideme šívať. Poďme do tých motherfuckers. Dobre. Padajú rýchlo. A ja si dám na Franklina. To Franklin príde viac BDS. Aj lepší strelec. Oh, ty kokos, oni aj hore sú. Nie, dobre. Aha! A neviem, prečo nie je v tej misii Trevor. O, jakú do putiky dostal. Dobre, ďalší. Ale však oni strajú z každej strany. Dobre, ďalej. Dobre, ďalší. OK. Oh, shit. Come on, oni sa trafia. Shit, kamo. Dobre, pivota nemáme. Trošku sa to zvrtlo. Michael, čo ti je? Michael dostal epileptický záchvat. Ne, dobre, dáme si Michaela. A teraz do nich idem. Úplne random neštrieľame, neviem kde. Kde tu mal byť? A tu je. Hold R. OK, už tu je koniec. Gary.
Point. Escape the FIB building. Pamatou. Proč ne? Vykopni. Brata. Jak to prostě vyrážil. Dost to dobré. Stay close. I got this door. Dobrý, další, pojďme. Ty kokos, to je mega svat. Mega svaťácky. Dobrý, jeden. Druhý. Oh, tak tu skončil náš vrtulník. No, pojďme. Úplně nech dojdu. Co se tu buguje? Proč ne? O, kámo. Oh, shit. Oh, you funny, you motherfucker. Tu sa s potým zvezieme. Ty kokos, more. Dobre, kamo, ty kokos, oni sú úplne... Neviem, či to má byť nejaká... Menšia paródia a... Paródia, no. Proste také... Vyzobrazenie... 11. septembra 2001, čo spadli dvojičky. Čo je toto, sa dosť na to podobá. Neviem, čo s tým mám, ako je má spoločné. Neviem, tému to napadlo. Akože... Že sa to považí. Ideme sa zachrániť z toho... Proste kámo... On vykupí. Dobre, dáme si Franklina, pretože Majko má malo HP. Čiže HP. Dobre. Ten má dosť. Dobre. Poďme. Hey, this could be our way out. Oh shit. Yeah, this will do. Set up the rigs. All right, come on. What's going on in the outside? Jaké dostrelený Michael, ty kokos. Oh, ty kokos, ne, neviem. Kurve sa tá tyč, no wow. Úplne najčí jump. Uuuu, ale čím skôr preč. Poďme. Sme tu. Oh shit! Okej, dáme dole helikopter gunship. Poďme preč, už je dole. Už keď sa není dole. Už je dole. Ale ty kokos, nesmie nás trafiť. Kde spadne. Oh, nič pekné. He, tam je ten z Avengers. Alebo, je to taký easter egg na Avengers. Som videl od Zeddyho. Woo! Slide. A počkaj, my hrajeme za Frankina, ha? Dobre, už sme dole. Go to pick up location. Poďme. Kamo, už sme tak blízko, to už musíme dať. Dobre, na zemi ho dostrieme. FIB, to sú svine.
Dobre, rýchlo sanitku. Hej. Taká reklama na Rockstar Games. Toto Erix asi podľa všetkého. Rýchlo! Dobre, neideme z dola radšej, bo ešte ja môžem spoznať. Ohoho. O tomto vravím. Dobre. Sanitka vo first person vyzerá normálne. Jak sanitka. Strašne dobre bolo, jak v GTA sme San Andreas mohli zachrániť ľudí v sanitke, keď sa dobre pamätám. To bolo dobré. Keď to bolo aj tu. Tu je mod, neviem jak sa volá. Na, kde môžeme byť saniťak a tak. Policajt. A proste ideme. Ok, nitro som dal, neviem. Prečo sme nevzleteli. Oh, kámo. Ty ste so svojdu. Čo čandu. Au. I saw what was going on in the bureau, man. I wasn't gonna drive up in something obvious. That's the thinking we pay you to do. What? Mission Row, San Andreas. MRSA. Yeah, sure, man. We had it covered. No, but man. Oh, really? It was covered, was it? Yeah. Sanitka. Ale ja si príklad živote idem v GTAčku v sanitke. Dobre. Ale Lososové auto je Lososové auto. It was hope, and then when the chopper crashed, oh man, I thought there was no fucking way. Why do you think Lester burned down the business? Why do you think I'm doing it for nothing? These clowns are getting paid? Ale dneska mám vážne taký, som si uvedol, len taký trošku tichý komentár, neviem prečo. Ja úplne rozmýšľam o iných veciach ako tej hre a komentári takto. Sorry no, trošku som mimo. Trošku som mimo toho gameového rozumu. Áááááá, aké pekné Porsche tam bolo. Vidíte, úplne mimo som ani riadi nevie. Ďalšie Porsche. We can joke about how screwed up your damn life is. Yeah, well, what else are we gonna do? Besides, Trevor ain't a fuck, and Dave will look after me, I think. I just wanted some sympathy, all right? I didn't mean anything by it, nothing at all. Oh boy. Eddie, the place is up here. Can you ditch the vehicle and drop this guy where he wants to go? I'll take care of it. A ja tu mám auto? Trošku menšie detailné úpravy. Počkaj, Lester je dnu? Nie. Jop, je tu. On zaspal na gauči a spadol. Kde je môj wicker? Nejaká tá porádna whisky, kámo. Napríklad, že naleje, ale ani neobudne nič. Ale GTA je GTA. Dali sme to. Keďže vážne mám lepší komentár a tak celkovi som v pôde. Tak ja by som tu kúšiš, dali sme to, jau, kamo, je to tam. A tak ďalej, no ale dneska mi to vám nejde. Kladup. Lester needs a drink. Lester needs a drink. A zoberieme si Franku na auto, prečo nie. A dostal som achievement. Jej.
Aj, idem sa trošku prevedieť, no. Woo! No mega by som teraz spal. Oh. Ale som prišiel zo školy. Majko, jak by vyskočil. Otvor! Hovorí PDS. Nič. Tak dobre, tu by som to videl. Ukončil to video. Už nebudem žiadne blbosti ani tak robiť, ako som ja zvyknutý, ale... Chci ráno ide spáň. Len tu te lajkujte, zdieľajte. Budete sa ďalšie videa. A čaute!